28. novembra sa telocvičňa základnej školy na Bernolákovej stala dejiskom záverečného kola porovnávacej súťaže talentovanej mládeže základných škôl Trnavského kraja v streľbe zo vzduchovej pušky. Víťazkou kategórie mladších žiačok sa stala Erika Polakovičová z Jaslovských Bohuníc. Medzi staršími žiačkami vyhrala Natália Nogová zo Skalice, ktorá sa v tejto kategórii stala aj celkovo víťazkou krajskej súťaže. V troch ďalších kategóriách v rámci štvrtého kola, ako aj v celkovom poradí, dominovali holícki strelci. Kategóriu mladších žiakov vyhral Dominik Špaček. Prvenstvo medzi staršími žiakmi si vybojoval David Bimka. Víťazom kategórie družstiev sa stal celok základnej školy Bernolákova v zložení Dominik Špaček, Matúš Michalička, Denis Vymyslický. Za celkové prvenstvo získalo holícke A družstvo putovný pohár športovo-streleckého klubu Beta 77 a zabezpečilo si postup do celoslovenského finále, ktoré sa bude konať 16. decembra v Šali.